Varovanie, toto video môže byť YouTubeom označené ako nevhodné, takže môže byť zmazané a môj účet zablokovaný. Video pozeráte na vlastnú zodpovednosť. Dnes ráno som dostal e-mail z YouTube o tom, ako možno viete, naše pokyny pre komunitu opisujú, ktorý obsah na YouTube povoľujeme v zátvorke a ktorý nie. Vaše video like, 8 sekundové video nezaradené, to som si teraz tam ja dočítal, bolo nahlásené na kontrolu. Po kontrole sme dospeli k názoru, že porušuje naše pokyny. Odstránili sme ho zo služby YouTube a váš účet dostal sankciu za porušenie pokynov pre komunitu alebo dočasný trest. Neustále blablabla, keci keci, vplyv sankcií, toto je prvá sankcia, ktorú váš účet dostal, okej, tak som to neriešil, proste prvá sankcia, nič hrozné, asi ma tam neočakáva, len proste varovanie, bodka. Samozrejme, opak bol pravdou. Postupom času len tak som si prebehával svoje YouTube-ko a išiel som do tej sekcie komunita alebo také niečo tam je. A tam som objavil, že OK, stav pokynov pre komunitu, už to nie je ten usmiatý smajlík, už to je ten debilný smajlík, ale čo je horšie, živý prenos mám zakázaný. OK, super, fajn, na pár dní, dúfam, nie, na 3 mesiace, ty vole. OK, aspoň mám výhovorku, prečo nie sú liveka. Každopádne mi to nedalo, tak už troška som si tam klikol na tie podrobnosti, a vlastne tam bolo, že sankcia za porušenie autorských práv. What? Veď teraz ste mi písali v maili, že za spam, čo neviem, aký spam, ale okej. Takže zrazu sankcia za porušenie autorských práv. Fajn. A potom právo si pozriem dôvod. Porušenie pravidel týkajúcich sa spamu a podvodov YouTube. Tak, teraz si pustíme to video, musí byť cenzurované, pretože YouTube by to asi nezvládol. A celý internet, alebo kto by ho videl, tak proste by mu explodovala hlava a neviem čo, tak ho cenzurujem. A uvidíte sami, alebo teda neuvidíte, alebo ja neviem čo, že o čo sa tam jedná. Dobre, takže ste videli, názor si môžete spraviť sami. Máme tu teda dve možnosti, sankcia je za porušenie autorských práv. To je možno nejaká udalosť, okej, dobre. Potom, že týkajúca sa spamu a podvodov. What? Jak som týmto mohol prispieť nejakému podvodu alebo spamu? Videli to traja ľudia to videli. Má to 4 pozretia, alebo asi aj ja som si na to klikol. A what? Okej. Takže, každopádne som sa odvolal, aktuálne mám tam smutného smajlíka, alebo smutnejšieho smajlíka. Zablokované livestreamy na 3 mesiace, ovšem, je dosť možné, inak na konci dám ešte raz to video, samozrejme cenzurované, je dosť možné, že keď toto YouTube-ko uvidí, neviem, či tam sedí nejaký človek, ktorý rozumie slovenskej reči, a možno sa mu to nebude páčiť, vlastne ja tu dokopy ani nič zle nehovorím, a nebude sa mu to páčiť, tak možno aj toto zablokuje, to už budem mať druhý strike. Keď si tam najdu 2 dôvody, tak to mám vlastne 3. strike, mám zmazaný účet, jubi! Takže asi toľko by som chcel k tomu dodať. Čiže fakt, za prvý strike, alebo strike, ja neviem ani prečo strike, z jakého dôvodu, proste spam a podvod, pre boha, jaký spam a podvod, nič som nespravil, raz po tom neviem. Ale okej, no, tak každopádne ja som sa odvolal a uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Odvolal som sa hneď ráno, teraz to natáčam 17.30, než to vyrendrujem, uploadnem, bude možno aj 8 hodín. Proste som to z toho rozčarovaný. Video so 4 pozretiami zaujíma natoľko YouTube-ko, aby mi proste zrušil livestream. Fajn, naser. Tam budem musieť dať píp, okej? Okay? Takže asi toľko. A to by bolo vlastne všetko, čiže odteraz, pardon, drbol som si do mikrofónu. Môžem aj to slovo použiť, alebo aj to musím vypípať, ja neviem, každopádne mám zmenený hlas, možno to nebude počuť, nie mi to jedno. Takže, ak náhodou chcete liveka, máte smolu. Prečo? Pretože YouTube, asi toľko. Každopádne, ja vám ďakujem za pozretie, určite lajkujte, alebo viete čo. Nechám to na vás. Proste,
Ak súhlasíte so mnou, dajte like, ak so mnou nesúhlasíte, dajte dislike. To je celé, sám som úprimne, som sám zvedavý, že či YouTube niečo urobí, alebo nie. Ako bolo písané aj v maili, skrátka niekto to nahlásil. Nemal to kto, videli to traja ľudia, ktorým viac menej v tomto verím. Ak to urobili zo srandy, jeden z nich, dobre, stalo sa, okej, ale treba sa priznať. Ale proste neviem, skrátka udialo sa to, čiže liveka teraz nebudú, na sobotu som plánoval. Ale až do januára, no až do 18. januára platí táto vec, lebo na odvolanie oni asi reagujú snáď asi tak, ty kokos, jak keď idete, neviem čo, proste majú 30 dní pomaly. Takže je to dlhá doba. Ja vám ďakujem za pozretie, majte sa krásne a YouTube zdar!